Áno, klobúk dole, aj keď tá prvá jazda bola fakt len taká skúšobná, tú druhú som už chcel trošku rýchlejšie a do toho retardéru prvého som nie veľmi vošiel, takže maličko som tú jednu časť vynechal, ale mal som rozjazd s dvojkou presne tak, ako aj predtým. No ale hneď sa mi to aj vrátilo späť, lebo som dobehol jedného iného účastníka, ktorý ma chvíľu zdržal, takže neviem teraz povedať, či ten čas je relevantný, či je tak, ale teším sa, lebo v podstate tým som znervoznil. A nešiel som tak ako kľudne vyrovnanie, ale napriek tomu auto mi dáva energiu, auto je úžasné, verím, že bude fungovať aj zajtra tak a keď to bude tak, bude to len dobre. Yeah.
No, niekedy rozhoduje aj desatina, niekedy 4 desatiny. Dneska som nemal šťastie, taký to bol ten deň. Včera sa mi jazdilo oveľa lepšie, dneska to bolo s problémami, havárie, olej na trati, čakalo sa. Teraz som napríklad pred poslednou jazdou sedel 25 minút v aute, ktorom je 50 stupňov. Však ja sa teším, že som vyšiel hore. No. Proste to je ako... Nič sa nedá robiť, na budúce bude viac šťastia, taký je to šport a myslím si, že aj druhý nie je špatný umiestnený.